Tlač to, odpal to. No prečo by som mal ja? Tak si poďme strihnúť, no. Dobre, no. Yes! Yes! Už ti dám nožničky, idiot, potom kamión dá. A to nie je ťažké, to len tam stačíš a utekáme. Dobre, idem. Kde tam padli moje cukriky, áno? Ale kasuj na to. Ale to je vrecko na prdeli, to tam nemôžem nechať. Počkaj ma. Ale, nie si ty od Ružanových? Nie, ale je. Čo klameš, Peťo? Do telky? Ja ťa zabijem.